Kam oko dovidelo, bola kedysi na týchto poliach nasadená len jedna plodina. Dnes to vyzerá celkom inak. Pred 8 rokmi som si povedal, že skutek utek, veľa sa o tom hovorí, že musíme to pôdohospodárstvo prinavrátiť ku krajine, že kultúra krajiny je kultúrou národa a že tú kultúru národa robí v prvom rade poľnohospodár, roľník a že nechceme mať len výkonné poľnohospodárstvo. Samozrejme som mal na zreteli, aby sme veľmi intenzívne využívali vysokovýkonnú techniku, ale aby sme tie veľké 100-hektárové a viac hektárové parcely rozdelili podľa tých pôvodných katastrálnych map, tam, kde boli poľné cesty, samozrejme nie všetky, aby sme prinavrátili tú hodnotu tých poľných ciest a tých alejí, ktorá sa tu v 60-tych, 70-tych rokov vyhodila kvôli tomu, aby vysokovýkonná technika mohla čo najviac výkonov podať. Do chotára sa postupne v podobe alejí dostalo asi 1400 stromov. Nájdu sa medzi nimi lipy, agáty, topole, jarabiny, aj orechy či liesky. Dnes sa už aleje rozrastajú a pohľad na krajinu je úplne iný ako pred rokmi. Dnes ani jedna parcela v tomto katastri, ale je 13, a ani jedna parcela nie je väčšia ako 50 hektárová. A chvála Bohu, aj 50 a menej hektárové parcely vysokovýkonnou technikou sa dajú krásne obrábať. Tie aleje sú vysadené na hranici vlastníkov jednotlivých parciel. To znamená, že za pomoci geodeta sme presne vytýčili, kde tu alej dáme, aby neprišlo k sporu medzi vlastníckymi vzťahmi. No a dneska na tejto, táto veľká parcela sú 3 parcely, ale už s diverzifikovanou poľnou výrobou. To znamená, keď tu bola predtým jedna plodina, dneska je tu jačmeň jarný, je tu repka a za ďalšou alejou je kukurica. Takto môžeme prejsť celý chotár. To znamená, že aleje plnia funkciu ochrany biotopov, krajinotvorby, protieróznych opatrení a toho najhlavnejšieho, čo je, to je globálne oteplovanie. Každá alej v Branove a okolí má aj svoje meno. A to podľa toho, kto sa zapája do starostlivosti o ňu. Tá je potrebná len v prvých rokoch po vysadení. Niekde sme podosádzali, tak to sa teraz, ako vidíte, ten fekál poleje. Inak sa už o to nestaráme, pretože už to necháme na ten strom rasti tým svojím tempom. Jedine, čo sa spraví, nemulčujú sa tie buriny a trávy medzi stromami, ale tá cesta sa raz niekedy pred žatvou prejde mulčovačom a zostane tak pre prípad využitia tej poľnej cesty, tak ako bola zakreslená na tých starých geodetických mapách. Máme eminentný záujem, aby to botanické zloženie v tom poraste bolo čo najrozmanitejšie, pretože tá zver si môže dovoliť tú repku odtrhnúť alebo tú ten jačmeň odtrhnúť, ale na tej aleji si môže dovoliť z tej škály 100 druhov burín a trávu odtrhnúť to, čo mu chutí a zostane tu, lebo sa tu dobre cíti. Efekt alejí sa v krajine prejavil už pár rokov po ich vysadení. Aleje navyše pre poľnohospodárov nepredstavujú problém ani pri obrábaní polí. A ja vás môžem uistiť, že s tými veľkými strojmi krásne sa dá obrobiť aj parcela do 50 hektárov. A kto tvrdí, že to nie je možné, ten nemá záujem o budúcnosť tejto krajiny. Tá poľnohospodárska produkcia je mimoriadne dôležitá. Budeme ju z ekonomického hľadiska hodnotiť po zbere úrody, aké boli vstupné náklady, aký bol naturálny výnos, to znamená, koľko sme zobrali z hektára, v tomto prípade repky,
a aký bude finančný výnos. Ale tým sa to aj uzavrie. Kdežto u tej aleji, tie stromy, to bude písať históriu a to bude písať aj budúcnosť. To znamená, ďalšie generácie to budú môcť efektívne využívať, pretože ten strom tu bude pôsobiť a keď nič iné, tak bude bojovať proti tým klimatickým zmenám, aby sa nám tá planéta neuteplovala.